Čaute, moje meno je Adam a dneska vás vítam pri ďalšom tutoriáli, pri ďalšom návode. A z tých tutoriálov, ktoré som vám spomínal predtým, snad ste sa niečo naučili, snad ste niečo pochopili. No a dneska si pozrieme na sľubovaný tutoriál, ktorý som vám sľuboval v tom vlastne druhom. To sú nejaké templatey, ktoré môžeme upravovať v Premiere Pro, vlastne vo videoeditačnom programe. Prepáčte. Nakoľko originálny projekt bol vytvorený v Adobe After Effects. Takže nebudem to dlho nejak zdržiavať a hneď sa na to pustíme. Mám tu jednoduchú animáciu, tzv. Lower third, alebo nejakú takú vyskakovaciu reklamu, alebo také jednoduché nejaké texty, ikonky, animácia, hej? No. A my to budeme potrebovať nejako dostať do Premiere Pro, ale tým pádom, že každý chce nejaký text alebo animáciu alebo ten vizuál toho nejako svojsky upraviť, tak ako sa mu to bude hodiť do scény, tak jednoducho by si to musel upraviť najprv v Afteri, potom vyrendrovať ako PNG sekvenciu alebo už ako video a hodiť to tam. No a tu nastáva problém. Ak by som to musel každý raz takto upravovať, tak jednoducho sa nedostanem na hlavný bod upravovania videí alebo efektov, kde je čas. Čiže vlastne nejakým ušetreným časom môžeme použiť práve tento template. Nebudem to už teda zdržiavať, ako som to už druhýkrát povedal. Hodnotím to známkou alebo jednoduchosťou jednou hviezdičkou a môžeme sa hneď do toho pustiť. Nebudem vám ukazovať, ako som vytvoril túto jednoduchú animáciu, je to len pár keyframeov, ktoré sa týkajú pozíciou. Vidíte, že to tvoríme štyrmi, potom som zduplikoval ten vlastne layer alebo ten solid, ten shape dvakrát. Vytvoril som si prvú vrchnú animáciu, potom som to urobil ešte raz a trošku zmenšil posun. Jednoduchá animácia, nič zložitého. Avšak ak by ste to chceli vidieť, určite na to môžem urobiť tutoriál, avšak myslím, že to je jednoduché a na internete je kopu veľa tutoriálov aj jednoduchých, či už v angličtine alebo aj v slovenčine, určite niečo sa nájde. Dobre, začneme teda tým, že máme túto jednoduchú animáciu a budeme ju chcieť neskôr upraviť v Premiere Pro. Začneme úplne tým, že musíte mať najnovšiu aktualizáciu Adobe After Effects CC 2017 aprílovú, čo je 2017.2. Zistíte to tak, že kliknite si na Help a About After Effects. Tam máte napísané verzión 14.2.0198. Podľa toho, čo tam máte napísané, tak podľa toho to idem. Mne to ukazuje na druhej obrazovke, tak vám to bohužiaľ neukážem. Ale je tam jednoducho napísané verzia. Ak tam máte napísané 14.2, môžete to aplikovať. Dobre. Začneme teda tým, že si klikneme do Windows a otvoríme si panel, ktorý sa volá Essential Graphics. Je to tzv. Zase mi to otvorilo na druhej. Je to tzv. Jednoduchý panel nejaký pre grafiku. A ja si tuto otvorím už ten daný panel a začneme s tým pracovať. Master Select the Composition. Mám ich tu viacej a my budeme chcieť upravovať v tejto kompozícii, pretože samozrejme dá sa aj v tejto, čo mám tu druhú, ale tu mám vlastne len pohyb originálneho pointu, takže tu nepotrebujem upravovať nič. Toto tu si kliknem a budeme upravovať v tejto kompozícii, kde má hlavné všetky elementy. Takže to je Final Pre-Comp. Môžem si nazvať, dám napríklad Lower, no neviem ako sa to povie po slovensky, to by som mal vedieť, keď robím tutoriály v slovenčine. Dáme nejakú reklamná animácia, dajme tomu. Dobre. Kliknite si Add Comment a začneme. Tuto napríklad vynechám nič a tuto dám, alebo tuto dám template, alebo nejaký predloha, ak by som to preložil úplne do detailu a dám nejaký text, napríklad ja to takto upravím hviezdičku, aby to bolo zaujímavejšie, a animácia pre reklamu a autorov. Dajme tomu. Samozrejme toto tam nie je treba, je to len pre nejaký ten vizuál. Dobre, máme tu takú názov, dám tam add comment, vymažem koment a vytvorím nám také prázdne miesto.
Začneme s efektami. Najprv, dajme tomu, budeme chcieť upravovať čierne pozadie. Tak dáme ďalší koment a dáme pozadie. A tuto môžeme samozrejme ešte si dopísať, čo budeme chcieť alebo potrebovať. Ak to chytíte tuto v tom sivom mieste, najblečom sivom mieste, tak môžete aj usporiadavať pozadie. Dáme pozadie a ideme na prvú farbu. Takže máme tu pozadie týchto 4 vecí, hej, čo je vlastne nejaká prehľadnosť. Ako som spomínal, mám tu 4 prehľadnosti a keby som nechcel upravať nejako všetky tie 4 prehľadnosti naraz, tak to urobím pomocou efektu slidera, ktorý si vytvorím tuto. Vytvorím si nový objekt. Hodím to úplne hore a aktivujem tu efekt slide. Som nemal v pláne. Slider control. Čo je vlastne nejaký slider od milióna do milióna, neviem od koľkých. Myslím, že 10 000 alebo od koľko to tam je. Kliknem si na tieto 4 a kliknem na to, čo je opacity. Každú mám nejako nastavenú na 73. A môžem to vlastne spriehľadnovať. Je iba to pozadie, ako vidíte. Takže všetky si ich dám na 100 napríklad. Samozrejme, keď sú na 100, tak nemôžem vidieť nejaký rozdiel, ale to si povieme až neskôr, ako by sa to dalo ešte upraviť. Dám si tieto všetky 4 a všetky 4 pickwypnem. Tak. Všetky 4 pickwypnem, čiže ako keby pripojím do toho slidera. Teraz som si neistý, či som tam pripojil aj tento. Asi nie. Takže si to po každom to pripojím. Áno, zmení sa mi každá na 0. Tak, ďalší a ďalší. Čo znamená tento pickwip? Určite je to dobre vedieť, je to na takú super uľahčenú prácu, i keď sa to zo začiatku zdá trošku nereálne. A keď ja teraz budem upravovať tento slider, tak vidíte, že sa mi upravuje už tá priehľadnosť. A na čo to je teda dobre momentálne? Kliknem na Essential Graphics a v Null objekt si tuto v dolnom paneli, nefunguje to cez Effect Control. A si nájdem efekt slider, ktorý som vytvoril. Nie priamo slider control, ale ešte to odkliknem a ten daný slider s týmto tu si prehodím sem. Nazvem si to ako priehľadnosť pásov, dajme tomu. Kliknem na Edit Range a Slider Range od 0 do 100. To znamená, že 0 je 0 priehľadnosť, 100 je 100. Tam niečo medzi, tak mám animáciu, ktorá nemá 100% priehľadnosť a vidíte, že tu je to menej, tu je to viac, pretože to mám nastavené aj tak v daných shapeoch. To je dobre. Čo teda teraz? Môžeme si pridať viacej týchto efektov, ja tam pridám ešte 2, aby ste videli aj ako fungujú napríklad text. Takže text si dáme napríklad tu. Si dám ďalší tu. Úprava textu. Tak, hodím si to hore. Tu si môžeme dať zase prázdny koment. Tak. No a pridáme si tu úprava textu. Názov toho textu sleduj ma, potom ikonky a sleduj ma na nejaký text. Čiže budeme mať 3 texty. Toto mám daný ako tiež text, kde je font nejaký social type, takže jednoducho si stiahnete nejaký font, ktorý je free a má možnosť miesto nejakých písmen hodiť ikonky a máte to vybavené. Aby sme teda sa dostali k jadru veci, klikneme na source text a hodím si to tu. Source text, čiže dáme spodný text, tak some text here
text, source text, zase ikonky. Tak, a ďalší text. Prisleduj ma na text. Vrchný text. Tak. Teraz môžeme vlastne upraviť aj farbu, čiže ja si môžem teraz ku každému, nebudem ku každému samozrejme meniť, lebo to je trošku zdĺhavý proces, aj zdĺhavý. Do daného textu si aplikujem efekt fill, alebo teda iný kolorizovaný efekt, ktorý to dokáže. Nájdem si efekt fill, rozkliknem si to, zase sa dám do Essential Graphics, ten color ikonku hodím pod vrchný text napríklad. Farba vrchného textu. Napríklad, hej, môžem si to samozrejme aj tuto rozdeliť už podľa toho, ako mi to pasuje. Napríklad tuto si to medzerníkmi, aby som videl, že to patrí ku tomu. Takto by som si mohol aj tie ikonky, spodný text upraviť a tak ďalej a tak ďalej. Ja tam dám teda zatiaľ bielu, ako to má byť. A ešte môžeme nejakú jednu vec pridať, aby som teda takým spôsobom pridal viac než to, čo sme teoreticky mohli ešte v minulých predchádzajúcich dieloch Premiere upravovať, čo je ten text. Tak môžem si napríklad farbu toho lower third, čiže tej animácie. To sme nemohli. No a tu dajme napríklad add comment a dáme farba pásov. Hej, keďže máme 4, tak urobím 4. A to sú vlastne tieto 4. Do každého pridám efekt fill. Dá sa to aj cez shape a to, ako toto máme, ale cez tento fill, ale to vlastne nefunguje. Neviem kvôli čomu, ale nevadí, keďže mám ten efekt fill, tak nám to úplne ten efekt nahradí. Takže efekt fill. Efekt fill, efekt fill a ešte do tretice efekt, do štvrtice, do štvorice efekt fill. Takže si otvorím efekt v každom jednom. Tak, opäť si otvorím Essential Graphics a ideme top 1. Takže dám si color effect stop jednotky. Môžem si to nazvať už nejakým spôsobom ináč, ako by som chcel. Napríklad je to top 1 je vlastne prvý vrchný. Tak si nazvem prvý vrchný. Takým spôsobom si môžem nazvať všetky. Zase si to môžem medzerníkom nejako upraviť, aby som si to takto spôsobom oddelil toho, ale to už je vlastne to, čo chceme vidieť alebo nechceme. Druhý vrchný, tak zase si to nejakým spôsobom upravím. Potom jedna fill, šup. Môže sa nastať, že mi to niekedy hodí tam, kde nechcem, ale to sa dá stále upraviť. Tak, zase si to vymažeme, spodný, prvý. Tak, a do štvrtice. Potom jedna. A ešte toto, poslednú masku. Aha, vidíte, toto sa stane, keď už v tom máte nejaký text, takže dal som to z dvojky, aha, takže toto nebol prvý, ale druhý. Tak, a pridáme si posledný. Dobre, tak tento bol asi tiež prvý, teda. Alebo, no, zistíme to jednoducho tým, že prvý, tak, už si zmeníme farbu. Áno, takže to bol prvý. Ale toto, to už to mám, takže to je bottom 2.
Takže to je spodný. Tak, druhý spodný. Takže asi tento tam ešte nemám, ak sa nemýlim. Ten tam mám, takže obvykle som zabudol zase tento top. Tak. Takže to je top 2, čiže druhý spodný, vrchný. Tak. Dobre, zase som to nejako dobre napísal. Tak, prvý, druhý, vrchný, spodný prvý. Toto ešte upravím. Prvý, spodný. Dobre. A môžem si to zase upraviť poradie, ale to už je individuálne. Môžem si to teda, hej. Vidíte, mám tam farby, takže farby si tiež, dajme tomu všetky, dám túto farbu. Zatiaľ. No, to bola prvá vec, ktorú sme chceli urobiť. Dajme tomu, že by to bolo všetko, že už nič nechceme upravovať. Ešte samozrejme by som vám ešte mohol ukázať, že zatiaľ ešte nepodporuje všetky nastavenia. Ja táto dám napríklad pozíciu, že to budem chcieť upraviť hore alebo dole. Dajme tomu, že trošku vyššie alebo trošku nižšie. Keďže to bude template na túto stranu, nebudem riešiť zase otočenie takto. Hej, takže dajme tomu, že na tejto strane niekde hore alebo dole to chcem dať. To sa dá veľmi ľahko. Teraz som si neistý, horizontálne je hore-dole, alebo... Dobre, keďže neviem, neviem tam písať, dám tam Y, to je vlastne hore-dole. Kliknem si na pozíciu, na tieto 4, vlastne všetko toto budeme brať ako jedna pozícia, hej, ako jeden objekt. Tak si kliknem na solid, alebo na null objekt. Ops. A skúsim si to premenovať na pozícia Y. Tak, všetko toto si vlastne nemôžem to vypnúť do toho, pretože to máme niektoré liney a toto. Takže iba tieto 4 si vypnem do tohoto a tým pádom, ak ja budem hýbať s touto pozíciou, tak by mi to malo hýbať so všetkým. Super, funguje to. A ešte samozrejme tú kompozíciu mám jednu tu, takže by to malo fungovať aj sem, čo nefunguje. Ale to momentálne asi ani nebudem riešiť toto logo tam momentálne nedám, nech vlastne to mám len tú jednu kompozíciu, nech upravujeme len tu. Dobre, takže funguje to, dajme tomu, dám si to sem, ako to bolo niekde originálne. A teraz, ak by som chcel túto pozíciu hodiť do toho, nefunguje to, pretože momentálne to nepodporuje tieto vlastne dvoj objekty. Ale ako náhle ja kliknem pravým tlačítkom a kliknem na Separate Dimensions, tak sa mi to odseparatuje a môžem tam pridať aj jednu, aj druhú. Hej. Vidíte, že je to trošku veľký ten range, takže si treba dávať pozor. Ale mám tu aj jednu, aj druhú. Ak by to nešlo, napríklad scale sa nedá, hej. Scale by som tam chcel tiež dať, ale nejde to. A nejde to odseparovať, tak sa to dá pomocou zase buď transform efektu, ktorý vlastne môžeme použiť tuto pozícia transform efekt a tu je scale a ale to už by som musel dať na kompozíciu, nie takto na efekt, takže transform efekt sa tu nedoporúča, pretože ako môžete vidieť, to nejde. Takže transform efekt sa dá, ale nie na null objekt.
Už ak by som tuto s tým scale chcel niečo robiť, samozrejme ten null objekt mám tuto, takže si ho trošku posuniem, aby som to upravil trošičku. 100 nie je 0. Skúsim ešte tieto 4 dať preč. Known. Tuto upraviť trošku tú pozíciu toho nulu, aby som ho mal niekde približne v strede obidvoch. Trošku nižšie asi takto. A teraz to tam opäť equipnem, alebo teda priradím, priradím rodiča, ako keby. Hop, poď. Dobre, a teraz keď budem dať scale, tak by sa to malo zväčšovať tam. Dobre, super. Takže chcem to trošku zmenšiť, trošku zväčšiť, ale scale tam pridať nemôžem. Opäť sa to dá cez, že si kliknem tu a hodím si efekt scale, čo mi to blbne, slider. Tak, slider control. A equipnem si vlastne tento efekt do toho slidera. Hej. Takže urobím vlastne to isté. Šup. Čiže ak bude toto tu, tak také bude tam. No a tento slider si už tam zase opäť môžem hodiť. To nie je už tento scale, ale efekt, slider control a tento slider. Tak a dáme veľkosť. Dajme tomu, že toto by sme nechali tak ako to je. Value, to je, že aká bude defaultne nastavená, dáme 100 a dajme napríklad, že to môžeme zväčšiť na 2,5 krát, dajme tomu, že to nemusí byť zase nejaké extra veľké, hej. Ale môžem to dať napríklad aj takto, ak to budem chcieť. A to je príliš veľké, dáme tam 200. Tak a 200. Tak. Dobre. Dajme tomu, že už máme svoj efekt, aj všetko ostatné hotové. A teraz nejaký poster, klikneme toto, môže byť. Čo teraz? Ako by sme to dali do vlastne panelu, aby sme to mohli upraviť v Premiere Pro. Ja si ho už otvorím a kliknem na Export Motion Graphics Template. Kliknem na Save a teraz najprv si uložím nejaký tento projekt, ktorý sme si vytvorili, takže nazvem ho Animácia pre reklamu, dajme tomu ako tá reklamná animácia, ktoré neviem ako sa to naozaj hovorí po slovensky, takže a teraz destinácia. Máme tu Essential Graphics, čo ich neukladá vlastne na disk, ako ukladá toto. A nejaká library, ktorú máte v Creative Cloude. Ja že to dám na plochu. Dám tam reklamu, animáciu, plochu. Tak, uložiť. OK. Tak. Teraz si chvíľu zavriem toto tu. No, síce budem mať ukázané Adobe After Effects na videu, čo si môžete teraz všimnúť, ale to teraz riešiť nebudem, pretože naozaj je to len taký polo, možno to prelepím, uvidím. Takže kliknem si na nový projekt, dajme tomu reklamka. Nebudem to nejako zdržiavať tuto. Musím naimportovať nejaký text alebo niečo, čo budeme potrebovať. Essential Graphics už tu mám otvorený, keby nie zase Windows, Essential Graphics alebo Graphics tuto a tu je Install Motion Graphic Template, čo budeme na chvíľu používať. Ako som povedal, musím si najprv niečo naimportovať. No. A napríklad 9 sekúnd už by mohlo stačiť. Momentálne videá, ktoré vám ukazujem, sú z nedokončeného projektu z filmu, ktorý som robil pre školu, teda do školy, takže tak, dobre, dajme tomu, že taká nejaká blbostička, hej, chodí tam kdosi čosi. A teraz budeme potrebovať, takto tu ustrihnem trochu,
budeme potrebovať tú animáciu tam vložiť. Tak si klikneme na Graphics, Install Motion a nájdete si priamo to, kde to máme. Reklamná animácia, ja to mám tu, má to koncovku Mogrt. Dobre. Otvorilo sa nám to. Teraz si to nájdeme, mám to tu a pretiahnem si to na miesto vlastne kde to chcem. Chvíľučku sa to načítava, pretože to nemám, pretože to je vlastne ako keby spojenie dvoch tých programov a ak chcete upravať premiéry, tak síce nemusíte otvárať Adobe After Effects, ale musíte ho mať nainštalovaný. Že to je taká hlavná vec, že ak chcete aj jedno druhé upravať, tak musíte mať obidve veci nainštalované. Keď to spustím, tak momentálne už vidíte moju animáciu. Môže sa stať, že to pôjde pomalšie alebo tak, ja snížim kvalitu na polovicu. Takže vyzerá to nejako takto a povieš, dobre, ja to chcem v zelenom, takže kliknem si na Edit a na tú reklamnú animáciu. A hneď mi vyskočí tie texty a tie úpravy, čo sme si tu naklikali my. Poviem, dobre, chcem to mať hore, tak si upravím pozíciu toto trošku 150. Takže dajme tomu, že to bude sem hore, takže dáme 50, dobre, 120, dáme tam 150, trošku tuto je hadať, lebo je to dosť citlivé na tie pozície, ale tuto sa ten slider upraviť nedá, samozrejme aj slider si môžeme upraviť, čiže pozíciu pickupnem do slidera a vtedy si to môžeme upravovať, takže zatiaľ sa s tým nebudem nejako zaoberať. Hej, už to mám úplne iné ako bol originál. Vidíte, že tuto mi to trošku vadí. Tak si to opäť posuniem. 150 to ako bolo. Tak. Hej, a spustím to. Dobre, vidíte, problém zase s týmto. Tak, jednoducho sa s tým pohráte tak, ako to potrebujete vy. Je to dosť, ako som bral, citlivé. 450 málo, 420 veľa, 400, 400 málo, tak 470. Dobre, 480 by mohlo byť akurát, takže to nechám takto. Aha, jasné, tak musím to sa dívať na toto, takže 450, tak. A spustím si to, hej. Dobre, už je to to, čo chcem, alebo nie, vlastne chcem zmeniť farbu na napríklad na nejaký modrý text. Ak si kliknem, a keďže som pridával len ten jeden text, tak mi nebude meniť všetky, ale dá som naozaj všetky texty. Upravil som si farbu. Chcem tam mať napísané ahojte, tak to tam napíšem. V druhom si chcem upraviť ikonky, tak dám iné ikonky. Hej, alebo všimajte ikonky, jak sa menia. Môžem dať aj 4. Alebo napíšem si toto je návod. Hej. Takže dá sa to naozaj teraz už implementovať ako chcete. Upravím si aj prehľadnosť pásov, menej, viacej prehľadné, tak ako si budete potrebovať. Prvý vrchný dám červený, alebo jemne červený. Druhý dám modrý. Čiže najprv ide červený, potom modrý, hore si dám úplne nejaký crazy zelený. A na to dám žltý. Hej, alebo teda od to. Hej, takže nejakú takúto animáciu. Opäť aj s prehľadnosťou to môžete dať, čo je na menej. Takže takto nejako funguje ten panel, ktorý novo pridali do Afteru aj do Premiéru. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať like, komentár, odoberať a iné veci. Samozrejme mám tam aj iné sociálne siete, som na ArtStation, pripravujem si účet aj na Patreone, ktorý momentálne asi nebudem ukazovať, takže
asi tak. Ak by ste mali opäť nejaký nápad na tutoriály, na návody, nezabudnite mi to zanechať v komentároch pod videom. Ja sa s vami lúčim a dúfam naozaj, že sa uvidíme pri ďalšom videu. Takže zatiaľ čau.